Ahojte. Rozhodla som sa, že vám urobím video návod k penu. Aby ste ho tu mali, aby vám bol vždycky po ruke a aby ste sa vedeli k tomu vrátiť, keď potrebujete. Čo potrebujete na to, aby ste mohli pracovať s BEMom? Potrebujete BEM. Áno. Čo je dôležité, potrebujete ho mať nabitý. Hej. Akým spôsobom sa BEM nabíja? Dáte ho do tejto stanice. Tu na tieto cupliky kovové musia zapadnúť do ňoho, takto. A keď ho dáte na nabíjačku, tak sa vám začnú ukazovať paličky. Také rovné čiaročky sa vám ukážu na displeji a tie hovoria o tom, či a na koľko je BEM nabitý. Mali by vám všetky svietiť, vtedy to bude hotovo. Hej. Čiže nabíjačka je originál, je súčasťou tohto. Zasúva sa tu na zozadu, je to C-čková koncovka, ináč je použiteľná aj na nabíjanie telefónu. Takže keď máte nabíjačku na BEM, tak máte aj na všetko ostatné. Potom k BEMu máme vlastne tento káblik, ktorým sa pripájajú rukavice a pripájajú sa s ním aj náplastie. Ja ho mám ako vždy štandardne zamotaný, pretože ja to stále prenášam. Hej? Ale vy to budete mať doma, odporúčam niekde si to zavesiť, aby sa vám to stále nezamotávalo. A čo je ešte dôležité, keď si budete robiť objednávku vo Viede, odporúčam vlastne tieto súčasti si doobjednať. Sú to doslova fakt eurové záležitosti, aj tento káblik, aby ste mali doma aj náhradný, alebo keď nezabudnete niekde, ako ja to bežne niekde zabudnem, hej. Čiže káblik, ten sa zapína dozadu do BEMu týmto spôsobom. Hej. Je to hneď ten vstup, ktorý je vlastne hneď vedľa nabíjačkového vstupu. Oni sa líšia, čiže nedá sa to pomýliť, to je dôležité. A tieto vlastne kábliky sa používajú v súčinnosti buď s rukavicami, alebo s náplastiami. Rukavice sú súčasťou balenia, aj náplastie sú súčasťou balenia. Hej. Máte ich v tej krásnej, kompaktnej krabičke, alebo kufričku. Za mňa úplne, že je to geniálne. Jak to zbalíte, proste zoberiete kamkoľvek. Čiže zapojíme rukavice. A čo je geniálne, vy môžete mať dokonca buď zapojené obidve rukavice, alebo obidve náplastie, alebo môžete mať nalepenú náplasť a rukavicu. Úplne, že geniálne. Toto je najlepšia vec, keď robíte samých seba. Ja si nalepím na toto moje ezičko, a rukavicou už robím, dajme tomu, brucho. Hej? Čiže to je tak, v skratke, aby ste vedeli, čo sa kde do čoho zapája. Zapína sa to jednoducho patentovým spôsobom. Vybavené, žiadna veda. Čo je dôležité, čo potrebujete vedieť, je, že pod rukavice potrebujete izolačné rukavice, ktoré tiež sú súčasťou balenia. Takže tie si navlečiete. Keď máte toto všetko už prichystané, navlečiete si rukavice a toto bude fáza, v ktorej budete natierať krém. Pretože keď natriete prvý krém, tak sa vám nebudú dať navliesť tieto rukavice. A keď si navlečíte rukavice už tie, ktorými sa pracuje, tak zbytočne vám to do nich popije. Lebo oni sú vlastne tkané, čiže zbytočne vám popijú ten materiál. Dobre? Čiže navliekla som si rukavice. Dobre? A teraz pôjdem na to. Čiže čo na to potrebujeme? Potrebujeme tento gelik. Bežne, keď sa BEM kupuje za plnú cenu, je súčasťou balenia. A ideálne mať aj tento druhý krémik. Ten je zohrievací. Ten má zohrievací efekt. Bežne sa dáva 1:3, čiže keď si predstavíte jednu guličku tohto a 3 guličky tohto, napríklad. Hej. Dáva sa ľuďom, ktorí majú radi teplo, ktorí majú radi, keď je to zohriaté. Mne sa osvedčil kvôli tomu, vysvetlím ďalej, pretože tie rukavice budú mokré. A niekedy môže byť taký studený pocit z toho, čiže vy keď dáte štipku vlastne tohto geliku, tak vlastne viete vytvoriť ten pocit toho tepla. Hej. Čiže predstavíme si, že sme si to natreli, kde sme potrebovali. Takže teraz urobíme to, že tieto rukavice si namočíme v teplej, veľmi teplej vode. Hej. Nie vriacej,
ale v veľmi teplej vode. Len ich tam namočíme celé, treba to celé namočiť. A potom, keď ich vyberieme, tak ich len takýmto jednoduchým spôsobom, takto z nich vlastne vymačkáme vodičku. Hej? Tak, aby vám z toho nekvapkala voda. Hej? A potom urobíte jednoduchú vec. Navlečíte si rukavice. To som dneska mimoriadne vtipná, že? Dobre. Čo je dôležité, ako si navliecť rukavice, je to, že vám musí trčať tá gumená rukavica. Dobre? Čiže vždycky si skontrolujte len, aby ste mali tú gumenú rukavicu odtiaľ povytiahnutú. Hej, takýmto spôsobom. Lebo, keď si to nepovytiahnete, tak vás to bude kopať. To je celé. Hej? To je celá paráda. A potom tu máme ešte jednu takú vychytávku, ktorú som sa naučila na kurze, je to, že k tým káblikom rôznym tam máte kúsok takého drôtika bužírkového. Tak čo si urobíte? Si vlastne toto rozmedzie, kde sa začína rozpájať tento kábel, si ho len poriadne ešte zadrotikujete. Je to kvôli tomu, aby ste neurobili to, že sa vám roztrhne lebo on sa vám roztrhne a bude sa vám vlastne ďalej ťahať a rozstvárať, čo nechcete. To sa nestane hneď, ale stane sa to časom, keď s tým budete neopatrne zaobchádzať. Ešte jedna vychytávka, ktorá tu na to je úplne, že easy peasy, možno by ste na to prišli aj sami. Vždy si tento káblik hoďte takto okolo seba. Je to jednoducho preto, lebo sa vám nebudú tie káble motať okolo vás. Budete to mať pod kontrolou. A čo je veľmi dôležité, kto bol aj na kurze vie, je dôležité si tie rukavice zapojiť. Zažili sme situácie, kde sa ľudia masírovali bez zapojených rukavic. Čiže zapojíme si rukavice. Dobre? Tu na toto videjko skončím, aby ste to mali rozdelené. Dobre? Takže potom, keď prestaneme s nimi robiť, jednoducho to zložíme dolu. Rukavice opláchneme v teplúčkej vode. Nepoužívame na to vôbec nič. Kto by mal pocit, že potrebuje to mať čistejšie, tak sa môžu prestriekať dezinfekčným sprejom. Ja to robím s Covidorom. Ten mám najradšej, pretože aj krásne vonia, nevysušuje a nedráždi. Ale je to teda na vás, čo použijete. A nechajú sa sušiť na uteráku vo vodorovnej polohe. Znovu sa žmýkajú spôsobom len zľahka sa z nich vlastne tá vodička vlastne vymačká von. Okay?